boxu som pre vás vybrala aj tento štetec na rozjasňovač, pretože ako viete, štetcov nie je nikdy dosť. Boxiku okrem kozmetiky vybrala aj toto sušené mango, čo je tá úplne najlepšia vec na svete, musíte to vyskúšať. Ja som pre vás vybrala túto špirálu od značky Alverde, ako jediná prírodná špirála sa neodpláča.